nám samozrejme všetkým jasné, že nie som ani filozof, ani etik, ale som psychológ a preto i ten môj príspevok vlastne nebude z pohľadu etiky, nemôže byť, na to si netrúfam, na to nie som kompetentná, ale vlastne skôr z pohľadu poradenstva ako takého. A je celkom možné, že to, čo odo mňa počujete, bude možné zužitkovať, aj keď mám trochu také obavy, či teda budem v rámci tej témy pre vás užitočná. I vzhľadom na to, čo sme počuli v tom prvom príspevku pána profesora Fobela, tak myslím, že je tu aj priestor na takú debatu, kam vlastne etické poradenstvo patrí a čo je jeho cieľom, čo je jeho náplňou, respektíve či vôbec teda ten názov etické poradenstvo alebo poradenstvo pre etiku alebo poradenstvo v etike je primeraný alebo priliehavý. Ten môj príspevok je rozdelený do takých dvoch častí. V prvej časti sa vám skúsim teda predstaviť pohľad na to, ako chápeme poradenstvo a ako ho delíme a čo je znakom poradenstva, ktoré sa realizuje v rámci pomáhajúcich profesí. A v tej druhej časti som sa vlastne pokúsila urobiť taký prehľad o súčasne fungujúcich poradenských systémoch a upozorniť na také základné znaky. Teda ako môžeme poradenstvo určitého druhu alebo určitú špecializáciu v poradenstve vlastne vymedziť. Myslím, že je nám všetkým jasné, ale predsa len si teda to dovolím zopakovať alebo pripomenúť, že z hľadiska teda psychológie a iných pomáhajúcich profesí je poradenstvo vo všeobecnosti chápané ako odborná činnosť alebo intervencia odborníka, ktorý sa usiluje pomáhať človeku pri riešení problémov, respektíve pri zvládnutí, vyrovnaní sa s problémami, ktoré on sám riešiť nedokáže, alebo to tak vníma a pri tejto činnosti používa ten odborník špecifické odborné prostriedky, teda nástroje, metódy práce a tak ďalej. Prostriedky, ktoré už ale vychádzajú vlastne z toho pozadia, alebo z tej vednej disciplíny, z ktorej to dané poradenstvo vychádza. Z tohto pohľadu teda poradenstvo my definujeme ako také stretnutie odborníka a klienta, jedného človeka alebo viacerých ľudí, ktorý je v problémovej situácii, pre ktorú on sám nemá riešenie, nemá dosť síl, nemá schopnosti alebo prostriedky túto situáciu vyriešiť. Takých situácií v živote človeka, teda tých problémových, je však samozrejme obrovské množstvo a preto si dovolím povedať, že je možné z tohoto hľadiska rozdeliť poradenské systémy alebo poradenskú činnosť do takých dvoch základných veľkých kategórií, ktoré sa od seba zásadne líšia prostriedkami pomáhania alebo prostriedkami práce. A z tohoto hľadiska rozdeľujeme teda poradenstvo na poradenstvo informatívne, ktoré je vlastne založené na poskytovaní informácií alebo inak povedané na poskytovaní určitých rád. Z tohto nášho rozlíšenia však to informatívne poradenstvo my vnímame ako nepomáhajúci poradenský systém. A do tohto typu poradenstva zaraďujeme poradenstvo právne, finančné, daňové, podnikateľské a tak ďalej. Znakom tohoto poradenstva je krátkodobosť, teda ide častokrát len o jedno stretnutie toho klienta a odborníka, ale tým najvýznamnejším znakom je, že toto poradenstvo nie je založené na vzťahu pomoci, teda medzi tým klientom a poradcom sa nevytvára vzťah, ktorý by tu bol prostriedkom pomáhania. Toto naopak je typické pre taký druhý veľký systém poradenstva, ktoré označujeme ako pomáhajúce poradenstvo, ktorého cieľom je poskytnúť pomoc na základe dlhodobejšej práce s klientom a cieľom je vlastne objaviť jestvujúce zdroje možnosti toho klienta samotného, aby sa on sám dokázal s problémom vysporiadať. To pomáhajúce poradenstvo teda vytvára tzv. Pomáhajúci poradenský systém a môžeme ho charakterizovať cez také 4 významné znaky.